priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli relácie One to One. Mojím dnešným hosťom bude firemný analytik Ľuboš Gašparík. Ahojte. Ľuboš, vítaj. Aká bola cesta? Trošku náročnejšia, ale vládol som, dával sa to. No, prečo náročnejšia? Celú cestu snežilo, takže musel som ísť opatrnejšie, ale šťastne som dorazil. No jasné, no povetrnostné podmienky vedia niekedy zamiešať karty. Pevne verím, že naša dnešná téma nebude až taká náročná, aj keď mám trochu obavy, nakoľko sa budeme rozprávať práve o inflácii. Tak skúsim ho zahrnúť. Inflácia sa stáva súčasťou nášho každodenného života. No a podľa údajov Európskej centrálnej banky dosiahla v rámci Európy 10%. No a na Slovensku sme sa dotkli hranice až 15%. Moja prvá otázka teda znie, ako si taký bežný človek, alebo teda ako sa môže bežný človek brániť voči takto vysokej inflácii? Tak pre mňa inflácia je takým zvláštnym fenoménom, lebo určite každý o nej počul. Ale malo kto ju pozná, malo kto jej rozumie a ešte menej ľudí si uvedomuje, ako na nich vplýva. My ľudia sme také tvory, že keď niečomu nerozumieme alebo sa niečoho bojíme, tak reagujeme dvomi spôsobmi. Buď to chceme nejakým spôsobom zlikvidovať, alebo chceme predtým ujsť. Ale keď zoberieme infláciu, tak ono chodí celkom ťažko zlikvidovať. Aj to bežný človek nemá šancu. A takisto pred ňou ujsť je celkom problém, lebo je to globálny problém. Tak ľudím ostáva jedine, úspešne ju ignorovať, bez ohľadu na to, aký to má na ne pre nich následky. Ale ono tak vôbec nemusí byť. Totiž to stačí sa s tou infláciou trošku zoznámiť, trošku jej porozumieť, aby sme sa jej prestali bať a zrazu sa začnú vynárať možnosti, ako ju riešiť. Uh-huh. Aké sú teda tie možnosti? Čo teda konkrétne môžeme robiť? Ja by som to znal do takých troch oblastí. Prvá oblasť, ako som už spomínal, je určite spoznaj svojho nepriateľa, čiže niečo sa o tej inflácii naučiť. Je to fakt kľúčové, lebo keď budeme poznať, nebudeme sa jej báť a vtedy vieme vypnúť, oni to mali u psychológov, že systém 1, jašteričí mozog, to je ten bojuj alebo utečej. A tým uvoľníme miesto tomu druhému systému, ktorý je starý, dobrý, zdravý, sedliacký rozum, ktorý nám uvoľní kritické myslenie a tým pádom prichádzajú riešenia. Takže v tomto prípade je fakt dôležité vzdelávať sa. A keď myslím vzdelávať, teraz nemyslím, že si musíte prečítať nejaké vysokoškolské skripta z ekonomie alebo naštudovať diela, ja neviem, klasických alebo rakúskych ekonomov. Nie, vôbec nie. Treba sa naučiť také základné princípy a nielen o inflácii, ale aj vôbec o peniazoch, rozumieť im, zvýšiť si finančnú gramotnosť. To znamená nájsť si taký nejaký zdroj, ktorý nám jednoduchou ľudskou formou predstaví základy. Napríklad v Akadémii Plus, ktorej teda pôsobím ako lektor, ako si už spomínala aj analytik, ale aj investor, máme pripravené semináre, webináre pre každého, bez rozdielu veku, pohlavia, skúsenosti, kde im ľahkou, jednoduchou formou predstavíme to, čo potrebujú, bez toho, aby museli hodiny sedieť na internete a oddelovať zrno od plien. Čiže to bol ten prvý okruh, naučiť sa niečo o nej. Druhý okruh je jednoducho zarobiť viacej peniazy. No keď máte infláciu 15%, potrebujete zarobiť o 15% viac, aby ste si udržali štandard. Tak aké sú možnosti? Tak vidíte, za šéfom, keď ste v práci, tak šéfe, daj mi vyššiu výplatu, držím palce, môžem sa to podarí. Keď nie, tak nájsť si inú prácu, kde vám dajú tú vyššiu výplatu, prípadne zoberie nejakú brigádu alebo podnikať. No a teraz už počujem v hlavách ľudí tie, by som povedal, také výstrahy toho jašteričieho mozgu, o to je, keby sa to ľahko povie, a to je ťažké, a ja nemám čas, a podnikať, a teraz, keď je tu nejaká recesia, pozrite, ja netvrdím, že je to jednoduché, netvrdím, že netreba ísť z komfortnej zóny, otázka je, čo človek chce alebo nechce. Číne na to majú jeden znak majú pre krízu, ale aj pre príležitosť. Je to fakt jeden a ten istý znak, lebo v každej kríze je skrytá príležitosť. Otázka znie len, či ju chceme vidieť. No a to by som sa opäť obrátil na odborníkov. V spomínanej akadémii okrem tých investičných webinárov, seminárov, máme aj semináre zamerané na osobnostný rozvoj a takisto na podnikanie. Čiže viete sa to u nás naučiť. No a tretí okruh, treba začať proste investovať. Ak to budete robiť ako väčšina Slovákov dnes, bohužiaľ, že si tie peniaze alebo svoje úspory držíte na účte v banke, či už bežnom, sporiacom alebo terminovanom, tak tej inflácii nijak, ale naozaj nijak neublížite. Ona si úplne v pohodičke bude brať 150 eur z každej tisícky, ktoré tam máte. Čiže pokiaľ by sa tie infláciu poraziť, alebo aspoň zmierniť, tak jednoducho potrebujete zmeniť prístup.
A už sme zase späť pri vzdelávaní a finančnej gramotnosti. Áno. Hovoríš iný prístup. Mňa by teda zaujímalo konkrétne, aký prístup? Poviem to na sebe. Môj prístup sa dá zhrnúť do troch slov. Pravidelne, dlhodobo, nabaľuj. Skúsim vysvetliť. Pravidelne, to si predstav tak, že si pravidelne mesačne odkladáš, sporíš, investuješ, už ako to nazveš, povedzme, odkladáš 200 eur. Dlhodobo túto činnosť, to pravidelné sporenie, odkladanie robíš dlhší čas, ideálne 10 rokov a viac. No a teraz to nabaľuj. To znamená, že tú pravidelnú dlhodobú činnosť investuješ tie peňažky do diverzifikovaného portfólia, pričom využívaš tzv. Systém zložitého úročenia. A teraz to poviem ľudsky. Čo to znamená, tak diverzifikované portfólio znamená, že jednoducho nemáš všetko vložené na jednu kartu alebo nemáš všetky vajíčka v jednom košíku. To znamená, že to máš rozdelené do viacerých aktív a tým sa chrániš voči riziku. No a to zase nabalovanie, to si predstavol, keby si stavala snehuľaka, že si zoberáš malú snehovú guľu, takú kotu, len to tie stále nabaluje. A takto vlastne využívaš úroky z úrokov. Na prvý pohľad sa to zdá zložité, hej, že si povieš, ale zase, aký človek vzdelaný v tejto oblasti, ak má aspoň základy finančnej gramotnosti, tak si dokonca takúto stratégiu vie postaviť sám, respektíve si ju vie odborne konzultovať s finančným poradcom. Čo je ale problém je túto stratégiu dodržať. My ľudia sme tvorí leniví, nedisciplinovaní, ale hlavne emoční. A emócie nás ovládajú a veľmi vehementne reagujeme na okolité dianie, keď sa niečo deje na trhu, ježiš, ja kúpim, predám. Bohužiaľ, veľa ľudí, aj keď má dobrú stratégiu, tak ju opustí v nevhodnom čase. Nenadarmo sa hovorí, že najväčším nepriateľom investora je on sám, jeho vlastné emócie. Toto sa mi veľmi páči. Najväčším nepriateľom sme teda my sami sebe. Čo teda robiť, aby sme teda neboli sami sebe nepriateľom? Tak za mňa, podľa mňa, môjho názoru stačí dodržovať takých 7 základných pravidel. Dúfam, že sa mi teraz podarí všetky na všetky spomenúť, ale tak skúsim, hej. Prvým pravidlom, ako som už spomínal, je investovanie jednoducho stratégia, ktorú si treba starostlivo zvoliť a dodržiavať ju. To znamená nerobiť rozhodnutie pod vplyvom emócií. Lebo vzrušený investor je netrpezlivý investor. No a netrpezlivý investor je porazený investor. Čiže smejte sa, plačte, milujte, hnevajte, koľko chcete, len prosím vás, nie pri investovaní. Investovanie musí byť de facto nuda. To je také prvé pravidlo. Druhé, čas. Čas je priateľ investora. Pretože on necháva malé veci rásť, to je to nabalovanie, ako som hovoril s tou snehovou guľou, a veľké chyby vyblednúť. Keď sme pri tých chybách, ďalším pravidlom je, že chyby, straty, prepady sú súčasťou výnosu. Každému sa to stane, tomu najlepšiemu investorovi sa stane, že spraví chybu, že má nejakú stratu. Je to proste súčas. Dôležité je, aby súčet výnosov bol väčší ako súčet strát. Musíte si mať radi riziko, alebo musíš mať rada riziko, lebo je to súčasť toho výnosu. Môžeš sa miliť polku času a stále zarobiť majetok. Ďalším pravidlom je, že kľúčové není získať alebo dosahovať maximálne výnosy. To je skôr dielom náhody, málo komu sa to podarí. Ale cieľom je dosahovať pravidelne, dlhodobo, dobrý výnos. Stačí priemerný. Lebo aby si dosiahla ohromné výsledky, nepotrebuješ niekedy ohromnú silu. Ďalším pravidlom je, že na tých trhoch, keď človek investuje, treba prežiť. Aby ten čas mohol pôsobiť v tvoj prospech. No a prežiješ tak, že diverzifikuješ. A to som už spomínal, nehráš na jednu kartu, nemáš všetky vajíčka v jednom košíku, ale máš to rozdelené do viacerých aktív, ktoré ťa chránia. Keď jednomu sa nedarí, tak tým ostatným sa darí. Predposledný, myslím, ak si dobre pamätám, pravidlom je veľmi jednoduché šetriť. Šetrite. Keď nešetríš, nemáš čo investovať. Bodka. Jednoducho, na šetrenie je jediná vec v investovaní, ktorú má človek plne pod kontrolou. Všetko ostatné v investovaní je len s nejakou pravdepodobnosťou. Veľa ľudí povie, že potrebuje dôvod na šetrenie. Nie, netreba žiadny. Keď to predstavte ako nejaký vankúš alebo ako nejaké ochranné opletenie, ktoré vás chráni pred nepredvídateľnosťou života. Nikdy neviete, čo sa môže stať. Na posledným pravidlom je, že nemusíš byť najlepším investorom na svete. Ale pozor, nemôžeš si dovoliť byť zlým investorom. A zase sme okolo prišli k vzdelávaniu. Treba tomu rozumieť, treba sa naučiť nejaké základné pravidlá. A pozor,
Nestačí sa spoliehať na finančného poradcu. Môžete mať najlepšieho finančného poradcu na, na svete, ktorý to fakt nie s vami myslí úprimne, ale keď vy nevypnete jašteričí mozog. Čiže vy, keď nebudete rozumieť, čo vám ten poradca rozpráva, pri prvej príležitosti troška sa trhy prepadnú, troška chaos a už človek z toho uteká. Takže nestačí len sa spoliehať na poradcu, ale aj tomu rozumieť, čo mi ten poradca radí. To je úplne najkľúčovejšia asi vec. Lebo vo svete investovania asi najviac sa platí také staré známe, lepšie byť pripravený ako prekvapený. Lepšie byť pripravený ako prekvapený je určite aj veta, ktorou by som celý tento naozaj inšpiratívny rozhovor dneska ukončila. Veľmi pekne ďakujem, Ľuboš, za to, že si prišiel až z Bratislavy sem k nám do Žiliny, že si teda meral cestu aj možno, že v takom nepriaznivom počasí a dal si nám naozaj kvalitné návody na to, ako sa stať naozaj úspešným investorom, ako možno, že vypnúť jašteričí mozog a tiež si teda podotkol, že je naozaj neoddeliteľnou súčasťou investovania aj sa neustále vzdelávať. Takže veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj vám, diváci, za sledovanie, no a určite sa môžete tešiť na ďalšie videá, ktoré už pripravujeme. Majte sa. Dovidenia, majte sa.